Summit Smart Life je organizovaný Európskou alianciou pre inovácie v spolupráci s Univerzitou Komenského a Fakultou manažmentu, ďalšími partnermi z akademického prostredia Technická univerzita v Košiciach, Žilinská univerzita v Žiline a Trenčianska univerzita Alexandra Dubčeka. Sme veľmi radi, že záštitu nad týmto podujatím prevzala pani prezidentka Slovenskej republiky, pani Zuzana Čaputová. Možno zaujímavosťou tohto ročníka je práve súťaž Young Bright Minds. Je to súťaž, ktorá je určená pre ľudí, pre mladých ľudí vo veku od 18 do 30 rokov, čiže pre študentov bakalárskeho, inžinierského, ale aj doktorandského štúdia. A témy sú STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics, ale aj napríklad Management. A kľúčové témy, ako sme mali dnes panely, tak prvý panel bol venovaný problematike ekonomiky, Smart City, ale bude aj Safety Security a téma umelej inteligencie. Veľmi si vážim práve ten medzinárodný networking. Medzinárodný networking je výrazný rozmer tohto a našou ambíciou je práve prepájať akademické prostredie s priemyselnou praxou. A prvý ročník sme organizovali pred 10 rokmi a bolo to organizované v Ríme. Boli sme v rôznych krajinách, napríklad v Portugalsku, v Taliansku a teraz sme sa rozhodli, že práve tento 10. ročník bude symbolický, bude organizovaný v Bratislave. A už môžem povedať ako spätnú väzbu mnohých účastníkov, že sa im veľmi páči Bratislava, že včera večer mali šancu navštíviť naše hlavné mesto a veľmi to na nich zapôsobilo, ale taktiež aj posledný deň chystáme exkurziu po Bratislave či návštevu Národnej galérie. Takže myslím si, že naozaj aj toto je také lákadlo pre partnerov, ale určite vidím priestor v rámci spoločných konzorcií, podpísaných memorand, ale aj pripravovaných projektov. Je to úžasná príležitosť, že tu môžeme vystúpiť. Predtým sme takúto príležitosť nemali, je to vďaka pani profesorke Cagáňovej. A zároveň dúfam, že sa nám podarí presvedčiť zástupcov ministerstiev a inštitúcií a zároveň aj zástupcov firiem, že univerzitu sú správne miesto, kde môžu budovať integráciu, spoluprácu medzi inštitúciami a zároveň zapojiť mladých ľudí do budovania Smart Cities, inteligentných miest. Myslím si, že táto konferencia dokáže priniesť veľa, nielen pedagógom a výskumníkom, ale aj doktorantom Fakulty manažmentu Univerzity Komenského. Nakoľko stále viac doktorantov sa venuje výskumnej téme digitalizácie, napríklad ja konkrétne sa venujem téme digitálnej transformácie a jej vplyvom na biznis modely, stratégie a výkonnosť malých stredných podnikov. Čo oceňujem najviac je, že táto konferencia má množstvo tém. Vieme sa tu stretnúť s odborníkmi, ktorí sa venujú nielen teórii, ale hlavne praxi. Vieme s nimi prekonzultovať naše výskumné modely a návrhy a tak získať reálnu spätnú väzbu. V rámci konferencie my riešime problematiku medzigeneračného podnikania v dobe digitalizácie ako pragmatický prístup. Ide o veľmi aktuálne témy, pretože v súčasnosti v našej spoločnosti, našich firmách, malých a stredných podnikoch sa stretávame s 4 aj 5 generáciami, ktorí zdieľajú jeden pracovný priestor, a teda pracovisko. A toto robí do určitej miery problém. Mnohokrát sa hovorí, že ide o problém, ale na druhej strane je treba v tom vidieť veľkú príležitosť. Tá príležitosť spočíva v tom, že každá z generácií, ktorá participuje v rámci pracoviska alebo v rámci firmy, tak má svoje špecifika, má svoje silné a má svoje slabé stránky. Keď správne vieme manažovať tieto medzigeneračné rozdiely a charakteristiky, tak práve to môže viesť k významným posunom ďalej. A v tejto súvislosti významnú úlohu zohráva práve digitalizácia a digitálna transformácia. To je ďalšia téma, s ktorou naše firmy neustále bojujú a malé a stredné firmy sa ňou zaoberajú. Digitalizácia, digitálna transformácia si práve vyžaduje špecifické prístupy k riešeniu a tu v tejto súvislosti medzigeneračný prístup. A výmena znalostí, skúseností a poznatkov medzi generáciami, ich doplňanie je veľmi dôležité.
My máme tu samostatnú tzv. Networking session a táto networking session sa týka nášho APVV projektu 190581 medzigeneračné podnikanie v dobe digitalizácie, pragmatický prístup. V rámci tejto sekcie budeme prezentovať náš už taký poloprodukt, pretože projekt končí na budúci rok a chceme diskutovať s participantmi, čo si myslia o našom koncepčnom modeli, ktorý sme rozpracovali v rámci pre malé a stredné podniky a akým spôsobom by práve táto medzigeneračná spolupráca v digitálnej transformácii sa mala využívať. Osobne si myslím, že toto je vynikajúce fórum na to, aby sme sa spoznali aj s ďalšími účastníkmi, ktorých nepoznáme a ktorí sa zaoberajú veľmi podobnou problematikou. Pretože práve cieľ tejto konferencie je zameraný na problematiku digitalizácie, digitálnej transformácie, industriálnej revolúcie 4.0, 5.0. Tak toto sú všetko témy, ktorými sa títo účastníci zaoberajú. Radi by sme sa spoznali jednak aj s ľuďmi, ktorí sú z praxe, ktorým by sme, keď predstavíme tento náš koncepčný model, aby sme dostali spätnú väzbu a aby sme tú spätnú väzbu vedeli implementovať a zlepšiť samotný tento náš koncepčný model. Takisto radi sa spoznáme aj s partnermi z akademickej pôdy, kde vieme zase nadviazať spolupráce aj pri podávaní ďalších projektov, ktoré sa zaoberajú problematikou informatizácie, digitalizácie, digitálnej transformácie, priemyselnej revolúcie 5.0. Teda všetko témami, ktorými žijeme my na našej katedre a na našej fakulte. Na tejto konferencii vystupujem s príspevkom výzvy vysokého školstva v oblasti zapojenia nových IT technológií do vzdelávania a ich prenos do praxe. Stále je to výzva, pretože sa učíme s tým pracovať, zapojiť to do praxe, nebrať to ako hrozbu, ale ako výzvu. Na začiatku sme to považovali za hrozbu a nevedeli sme umelú inteligenciu zapojiť do výučby, ale neskôr sme si uvedomili, že je to vynikajúca príležitosť, pretože v budúcnosti mladí ľudia budú s touto technológiou bežne pracovať. Takže je to príležitosť, ako sa naučiť používať túto technológiu, zapojiť mladých ľudí do výučby, použiť ju pri tom vzdelávacom procese a zároveň objaviť ďalšie možnosti, ďalšie príležitosti, ako využiť umelú inteligenciu.